Krajinomaľba od významného maliara Ferdinanda Catonu s názvom Horská krajina s jazierkom je pôsobivým zachytením vysokohorskej scenérie. Vzhľadom na známe biografické fakty o tomto umelcovi predpokladáme, že ide o tatranskú krajinu. Ferdinand alebo maďarský Nándor Catona sa od polovice 90. rokov 19. storočia systematicky venoval maľbe krajiny. Rodný Spiš a Tatry boli v tomto období v centre jeho umeleckého programu. Spočiatku sa venoval figurálnej maľbe, neskôr už len krajinomaľbe a ľudské postavy sa v jeho obrazoch zmenšili len na figurálnu stafáž a neskôr sa úplne vytratili. Ich miesto zaujala veľkolepá príroda našich veľhôr a tá sa pre umelca stala prostriedkom zrkadlenia vlastného citového stavu. Na tomto výjave sú v popredí na jazere tri člny a jedna malá plachetnica. Väčšiu časť výjavu tvorí vodná hladina, namaľovaná mnohofarebnými hladkými stopami štetca. Prechod medzi vodnou hladinou a vysokými horami v zadnom pláne tvorí tenký pás krajiny, kde vidíme budovy, lesy a trávnaté plochy. Nad krajinou sa klenie obloha, maľovaná dynamickými ťahmi. Dominantou výjavu je však pás pohoria, ktorý je zobrazený tak, že na ňom môžeme rozpoznať detaily, napríklad zvyšky letného horského snehu. Celý výjav je ladený do delikátnej zmesi fialových, ružových, zelených, modrých, šedých a žltých tónov, nanášaných deleným maliarským rukopisom. Ferdinand Catona sa celý život snažil prekonať svojho veľkého učiteľa Ladislava Medňanského, márne, stal sa však jeho najznámejším žiakom. Catona dokázal pretransformovať prostý prírodný výjav tak, aby nám umožnil vnútorné prežívanie krajiny. Úspešne riešil maliarské otázky uplatnenia svetla, jeho odrazov a premien. A okrem dôvernej atmosféry, ktorou nám umelec dokázal priblížiť jeho obľúbenú horskú scenériu, nájdeme na obraze vpravo dole i jeho podpis. Catona Nándor.